Oh my God.
zákvasy divotra na nedel vysoké daty 2013. Ale už to môžeme aj trošku rozplieskať, trošku to pozbudíme. Momentálne sa nám predvedli v krásnych modeloch a také voľnočasové aktivity sa dá povedať. Je to Factory, what the fuck? Tí, čo viete po anglicky, tak si to preložte. Do slovenčiny vám to nebudem prekladať. Ešte raz naozaj krásne, trošku extravagantné, ale o tom to je Factory, what the fuck? No a na začiatku nám už tancovala stará známa domáca tanečná skupina Hustle Profit Dance Team. Takže ešte raz veľký potlesk pre naše finalistky. Toto bola prvá modná prehliadka Factory, what the fuck? Zatiaľ ďakujeme. No a naše finalistky sa idú pripraviť na druhú pohodnú prehliadku, ktorá bude za malú chvíľočku.